Vítajte priatelia pri našej ďalšej dobrej rade na zlato. Prvou jednou z najväčších ekonomických výhod, prečo vlastne fyzické investičné zlato, je, že zlato je oslobodené od DPH. Je to podľa zákona číslo 222 z roku 2004 zbierky zákonov o daní z pridanej hodnoty, ktorá samozrejme vymedzuje aj formu, to znamená, že musí byť vo forme prútov, minci alebo tehličiek, hmotnosť musí byť akceptovaná trhmi drahých kovov a rídzosť musí byť minimálne 995 000, čo je veľmi potešujúce, tak aj dodanie investičného zlata a služby sprostredkovania dodania investičného zlata podľa paragrafu 67 odseku 3 zákona o DPH sú oslobodené od DPH. Priatelia. Takže verím, že sa vám naše dobré rady na zlato páčia a že nás budete sledovať aj naďalej. Užívajte krásny deň.